Vianoce sú sviatky pokoja a lásky. Zíde sa celá rodina, oslavuje sa, dodržiavajú sa tradície, spomína sa, klebetí. Ale tieto dospelácke záležitosti sú pre deti nesmierne nudné a otravné. A tak si v rámci hry neraz deti nájdu niečo, čo nie je nuda, a že je to otrava, o tom netušia. Tento klip vznikol v spolupráci s Národným toxikologickým informačným centrom. A hoci vám niektoré veci prídu nereálne či pritiahnuté za vlasy, medzi takmer 7000 telefonátmi ročne na túto linku by ste našli rôzne absurdity, mnohé z nich však končia fatálne. Takže poďme sa pozrieť, ako nemať otravné sviatky. Svet starých rodičov je plný tajomstiev. A tak deti u babky či deda s obľubou lašujú, zgúňajú, ňúrajú, snoria a kútrajú po zásuvkách, šuflíkoch aj fiokoch a dávajú si babkine náušnice, nasadia si okuliare ako detko alebo presne tak si dajú cukrík, ako to robieva starý otec. Ak si deti pomýlia lieky s cukríkmi, môže byť problém. Ak dieťa užije lieky na srdce či na cukrovku, treba konať rýchlo a okamžite volať linku 155. Rovnako aj predávkovanie kodeínom, liekom na potlačenie kašla, je veľmi nebezpečné. To platí aj o liekoch obsahujúcich paracetamol. To, že sú voľne dostupné bez receptu, neznamená, že nie sú nebezpečné. K Vianociam neodmysliteľne patrí aj výzdoba. Kým dospelí spomínajú, že najlepší vianočný šalát robila teta Marka, deti nelenia a v rámci hry si namiešajú svoj šalátik. Detskej fantázii sa medze nekladú a na výrobu šalátu pokojne zoberú zelené halúsky z výzdoby. Ak to budú halúsky imela, tisu či cezmíny a dôjde ku konzumácii listov, konárikov či plodov, o prúser je postarané. Tis je celý prudko jedovatý, okrem červenej šupky, ale v nej sa nachádza jadierko, ktorého rozhryznutie je zdrojom nevítaných problémov. V zimných mesiacoch môžu deti stretnúť na schodisku v paneláku či u babky v pivnici oleander. Nie sú lístky ako lístky. Konzumácia niekoľkých lístkov oleandra je vstupenkou do silnej otravy. Okrem reštaurácie si vedia malí kouboji otvoriť aj vlastný salón, kde sa pri bare čapuje sladký a voňavý drink, ktorý práve našli v garáži. Netušia, že to farebné a voňavé nie je malinovka, ale nemrznúca zmes, ktorú chcel dedo zajtra naliať do auta. Tu je riziko otravy etylenglikolom obrovské. Často sú zvyšky technických chemikálií preliate práve do fliaš od detských nápojov. Sú nezapálené prskavky pre deti bezpečné? Áno, aj nie. Áno, keďže sa nepopália. Nie, pretože obsahujú jedovaté zlúčeniny bária. Pri pochrumkaní máte o program postarané aj bez ohňostroja. A napokon, k Vianociam sa viažu najmä vône. Stromček, medovníčky, kapusnica, filé. Ale v čase umelých stromčekov si radi doplníme vôňu éterickými olejmi do aromalampičiek. Požitie koncentrovaného oleja však môže nepríjemne poznačiť vôňu vašich Vianoc na dlhé roky. Takže, pred príchodom malých detí nie je dôležité mať všetko tip-top upratané, ale nebezpečné veci odpratané.